Ženský bejsbal na Slovensku, to je téma, ktorej sa budeme venovať v najbližších minútach v našom rozhovore. No ja verím, že aj divákom trochu viac priblížime tento šport, ktorý na Slovensku zatiaľ až taký populárny nie je, ale vo svete áno. Ja by som rád privítal naše hostky v štúdiu Ranných novín. Ahojte. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak prichádzate z klubu Panthers Bratislava. No a Zuzka, ty si taká manažérka celého tohto tímu, tak skús nám predstaviť organizáciu Panthery Bratislava. Bratislava Panthers vznikla minulý rok v apríli. Bola schválená Slovenskou bejsbalovou federáciou a v podstate do toho septembra sa tam nediali žiadne veľké veci, akože tak návonok, ale vnútri som hľadala priestory, dohadovala som sa s ľuďmi, hľadala som trénerov. A v septembri sme otvorili vlastne brány nášho klubu, tak povedané. A začali sme trénovať na základnej škole Kalinčiakova. V tom septembri, už v júni sme mali také prípravné skúšobné tréningy. Vtedy začala chodiť k nám Zojka. Aj so svojím bratom. Plus ešte zo pár detí, ktoré až do dnes zostali s nami. A my sme sa potom museli presťahovať niekedy v novembri na Riazansku. Tam teraz fungujeme stále. Je to ten areál školek na Riazanskej ulici, Bratislava, Nové Mesto. Ale medzi tým sa nám mne sa podarili naozaj veľmi zaujímavé veci. Vymyslela som a zorganizovala som prvý stredoeurópsky dievčenský bejsbalový turnaj, ktorý doteraz nikto neurobil. Hrali tam čisto len dievčenské týmy, rovno bol medzinárodný, prišli nám 2 týmy z Rakúska, 1 tým z Maďarska a 2 slovenské týmy. No a na základe tohto krásneho podujatia sme dostali divokú kartu na jednu z najprestížnejších detských súťaží v kategórii U10 Super Cup, ktorý sa každoročne koná v Hlubokej nad Vltavou v Česku. A keďže nás bolo málo dievčat, tak sme oslovili Trnava Panthers klub, ktorý je síce softballový, ale čisto dievčenský. Ono do tých 13 rokov je to úplne jedno, čo tie deti... A toto je teda kategória U10, áno? Toto sú dievčatá z kategórii U10. Trnava Panthers, z Trnava Panthers je Sofinka, z Bratislava Panthers je Zojka a Lili vlastne bola taká ich pomocná trenérka na tom podujatí Super Cup. Babi, tak poďme si aj vás trochu vyspovedať. Lili, ty si už pomocná trenérka napriek stále mladému veku. Povedz mi, ako si sa dostala k tomuto športu? No, ja keď som mala 8 rokov, tak som prestala tancovať, pretože odišla moja obľúbená trenérka, tak som si povedala, že prestanem. A potom moja vychovávateľka mi povedala, že však tuto trénujú bejsbal, tak prečo ho neskúsiť? A ja som povedala, že no, dobre, skúsim. Tak sa mi to zapáčilo a už to hrám také 4 roky. V bejsbale máš obľúbenú trenérku, alebo ty si sama sebe obľúbenou trenérkou? No, tam nemáme hlavne trenérku, tam máme iba trénerov. Babi, tak ako ste sa vydostali k tomuto športu? Predsa len ženy a bejsbal, to je na Slovensku spojenie, ktoré si mnoho ľudí ani nedá dokopy. A celkovo aj ten bejsbal na Slovensku nie je až taký známy ako napríklad v Amerike, ale tam je to obrovský populárny šport. Tak Sofia, čo ty a bejsbal? No, ja som najskôr iba tak začala, pretože som to zrazu uvidela, že sa to tam hrá s tou loptičkou, že sa to tam páli a tak, že sa tam zabáva. A odtedy som si povedala, že chcem hrať bejsbal. A odtedy je to tvoj obľúbený šport. No, Zoja, čo tvoje prvé kroky k bejsbolu? No, ja som začala bejsbalom tak, že Zuzka na Deň detí minulý rok na Kochajde rozdávala také letáčiky a potom som sa rozhodla, že chcem hrať bejsbal. Tak, vynikajúce promo. Teda, ako funguje celý ten bejsbal na Slovensku? Koľko klubov tu máme, aby sme si vedeli predstaviť, o akej veľkej organizácii alebo o akej veľkej súťaži sa vôbec bavíme? A v podstate všetkých klubov je, myslím, že 7 alebo 8. Je klub v Skalici, v Bratislave máme Apollo plus my, to znamená Bratislava Panthers. V Trnave máme Angels Trnava a plus deti sa rátajú tiež do bejsbalu, čo je Panthers Trnava.
Potom máme v Martine, to je čisto mužský klub. Tam deti zatiaľ, čo viem, nemajú. V Topolčanoch je jeden, tí tiež hrajú len tú mužskú ligu. A potom v Košiciach sa snažia tiež oživiť ten bejsbal. Majú zatiaľ kategóriu U15. Ja dúfam, že sa im to pomôže troška rozvinúť. A ešte myslím, že na Zempline teraz vzniká niečo, tak ja dúfam, že to vyjde všetko. No Zuzka, aké sú plány vášho klubu v najbližších týždňoch, mesiacoch? Čo čaká aj tieto baby, ktoré sedia u nás v štúdiu? My máme veľké plány. Už teraz vlastne začínam organizovať ďalšie číslo Baseball is for Girls 2. To už bude v poradí tretí takýto turnaj. Aj vďaka tomu úžasnému, tej úžasnej ponuke na ten Super Cup a tomu, že sme sa tam naozaj fantasticky odprezentovali ako rodičia, tak aj deti. Tak vlastne vďaka tomu sme dostali ďalšiu divokú kartu na ďalší rok. To znamená, že mojou úlohou je momentálne na základe toho Baseball is for Girls urobiť nejaký výber dievčat v kategórii U10. Bohužiaľ, túto slečny už budú veľké na budúci rok. Vyrastli nám do vyššej kategórie. Presne tak. Tak budeme musieť vybrať nejakých 15 šikovných kočiek, ktoré nám pôjdu zasa zahrať na ten Super Cup, ten baseball. A ja verím tomu, že sa to všetko podarí. Už ma oslovili dokonca české týmy, poľské týmy, že by mali záujem sa tejto udalosti zúčastniť, že by chceli prísť na ten Baseball is for Girls 2, na ten turnaj. Bude 15. 16. novembra. Ja dúfam, že sa mi podarí čo najviac dievčenských tímov zavolať a dostať na ten turnaj. A ja dúfam, že po úspechoch sa potom opäť spoločne vidíme. A možno aj výzva teraz takto pre rodičov, pokiaľ by chceli dať svoje deti na bejsbal, Bratislava Panthers sú jednoznačne tou ideálnou voľbou. Kde sa môžu ozvať v rýchlosti iba? Máme webové stránky panthrs.sk. Tam vlastne sú všetky kontaktné údaje, pokojne mi môžu zavolať, alebo sme na Facebooku, na Instagrame ako Bratislava Panthers, takže pokojne ja budem rada. Tam teda nájdete všetko podstatné. Ešte raz vám ďakujem, babi, aj vám, no a prajem vám veľa úspechov do ďalšej športovej, bejsbalovej kariéry. To boli Bratislava Panthers v našom štúdiu Ranných novín. Takže nádejné hráčky bejsbolu a teraz sa pozrieme